šulánky, šulance alebo šišky s makom. A nie je to jedno, aj tak ich všetci milujeme. Umyte blúmy, prekrojte a vyberte kôstky. Cukor rozpustite na karamel, pridajte doň blúmy, badián, škoricu, balzamiko, orcké a varte asi 10 minút. Polovici varenia blúmy otočte a tekutinu zredukujte na sirupovú konzistenciu. Uvarené a vychladnuté zemiaky olúpte, najemno postrúhajte, pridajte obe múky, žltky, soľ a vypracujte cesto. Rozdielte ho na 4 časti a z každej vyvaľkajte válček. Z neho odkrojte 2-centimetrové ňoky a tie vyvalikajte do tvaru šúľancov. Varte ich vo vriacej vode, než vyplávajú na hladinu a potom ich vyberte do misy. Rozpustené maslo zmiešajte s práškovým cukrom, prilejte do misy k šúľancom, zasypte makom, premiešajte a môžete servírovať. Podrobne spísaný recept nájdete na mojom blogu pavelberky.com. Tak vyskúšajte a dajte mi vedieť, ako si toto jedlo pripravujete vy. A nezabudnite ma tiež sledovať, nech vám neuniknú moje ďalšie recepty. Čau.